Takže toto je ukážka toho, čo treba očakávať pri napnutej hladine. Takže treba si uvedomiť, že pokiaľ je napnutá hrana, tento žblkot vody sa nedá nejakým spôsobom odstrániť. Je to prirodzený efekt bazénu. Takže preto treba zvažovať, že či sme v obytnej zóne, alebo sme dostatočne vzdialení od susedov. Ak nám nerobí tento ruch žiadny problém, tak môže kľudne tiecť voda aj po 2-3 metrovej stene. A bazén vlastne má efekt, ako keby bol zakončený ako vodnou hladinou. Toto je veľmi pekne spravený bazén, ale sme na juhu Európy, kde mozaika není vôbec žiadny problém v exteriéroch. U nás tento typ bazénov v exteriéroch je nerealizovateľný, lebo nemá šancu prežiť zimu. Je to veľmi, veľmi silno trpiac pri zazimovaní bazéna, veľmi silno trpia tieto odkladové keramiky. Ja osobne, keď by som odporúčal, tak určite v rámci interiéru. Takže toto je ukážka, ako funguje bazén s dobre spracovanou hydraulikou. A tu ešte chcem ukázať tento bazén vedľajší, kde ešte nie je bazén spustený. A toto chcem len podotknúť, že takto to vyzerá, keď v bazéne nie je spustená hydraulika, alebo keď bazén nemá spracovanú hydrauliku a keď nie je hydraulický systém bazéna zabezpečený, tak aby tá voda kvalitne cirkulovala a pumpovala sa tá čistá vydezinfikovaná voda do celého objemu bazéna. Automaticky tento kvasný proces vody to prebieha hneď v priebehu napúšťania bazéna. A bazén má tento stav vody v priebehu pár dní, 2-3 dní. Takže odporúčam, keď, tak skutočne dať si záležať na tom, aby bazén hydraulicky bol správne nahodený, aby tie procesy boli zabezpečené. V žiadnom prípade vám to nedokáže zabezpečiť 17-litrový skimmer s 2-3 vratnými strískami pri 30 alebo 50 kubikových bazénoch, čo sú malé privátne bazény. Takže to je naša domena, čo sa týka budovania bazénov. Snažíme sa budovať hydraulické systémy do všetkých typov bazénov tak, aby štandardná kvality vody bola skutočne na takejto úrovni, ako vidíte tu.